prečo by ste mali aspoň jesť smiešanú stravu, keď jete rastlinné. Nech je tam toho viacej. Lebo inak telo nebude vedieť využiť tie bielkoviny naplno. A tým sa stane, že tento aminokyselný komplex, ak tu máme baby, tak telo sa orientuje podľa tej, ktorá je najmenej zastúpená. Čiže tejto bude v tele 10, tejto 8, tejto 7, tejto 10, tejto 5, tejto takto. A tejto poslednej, aj keď bude mať všetky, bude len jedna. Len jedna jediná molekulka sama tam bude. Čiže keď budem potrebovať, dajme tomu spraviť túto po práci bielkoviny, máme síce v zásobe 50 gramov bielkovín v zásobe, ale ja mám tejto jednej hrozne málinko, lebo to, čo som zjedol, tak malo hrozne malo tejto, tam bolo hrozne malinko zastúpenej, tak ona keď sa minie, že týchto má všetkých 10 a tejto sú len dve a moje telo potrebuje tie bielkoviny a minú sa tieto dve, tej molekuly jednej, tak zrazu mne tá jedna chýba. A už keď mi chýba čo i len jedna, tak telo už nevie využiť tie bielkoviny naplno.